Piatok 28. marca si predstavitelia mesta pripomenuli a uctili prácu pedagógov pôsobiacich v holíckych školách a školských zariadeniach. Tradičným slávnostným podujatím v Dome kultúry im verejne vyjadrili vďaku a uznanie za ich doterajšiu prácu i náročné poslanie. Chcel by som vám poďakovať nielen za seba, ale za celé mesto Holíč a všetkých našich spoluobčanov. Pretože rastie a prekvitá najmä vďaka vám. Sme vám vďační za veľa a často to nemôžeme materiálne oceniť. Príjmite preto tieto slova ako prejav uznania. Verím, že spoločenské ocenenie je tiež dôležité, aby sme aj svoje deti učili na vás hľadie s potrebnou úctou. Svoje pozdravy a niekoľko úprimných slov odovzdala učiteľským oslávencom aj poslankyňa Národnej rady Viera Kučerová. V mene všetkých rodičov vyslovila holickým učiteľom veľké poďakovanie predsednička rodičovského združenia pri materskej škole Lúčky Zuzana Patáková. Symbolickú vďaku vyjadrila veršami básne študentka strednej odbornej školy Jozefa Čabelku Klára Madunická, ku ktorej sa pridali recitátori všetkých vekových kategórií. Učiteľa naši milí, dnešný deň a v tejto chvíli za vašu snahu, lásky, breme poďakovať sa vám chceme. Na tohtoročnom podujatí mesto poprvýkrát vyjadrilo verejné poďakovanie holíckym učiteľom, sláviacím v tomto roku okrúhle životné jubileum. Po zápise do pamätnej knihy mesta prítomným oslávencom osobne poblahopriali primátor s poslankyňou parlamentu Vierou Kučerovou. Bola som dojatá, prekvapená, bolo to veľmi pekné. Vážite si takéto posty, ktorú sa vám dostalo od mesta Holíč? Isté, veľmi si vážim. Bola som pred 3 rokmi v Hlohovci takto zavolaná, bola som z toho roztrasená aj teraz, ale v pohode, dobre. S veľmi rozpačitými, ale zároveň dobrými, milými, že teda niekto dokáže oceniť našu ťažkú, náročnú prácu. No, to sú pocity, ktoré sa nedajú proste vyjadriť. Prežívam to veľmi hlboko, mám... To sú strašné dojmy a som veľmi rada, že som dnes mohla tu byť. Mňa to veľmi príjemne prekvapilo, že teda vlastne sa dokázali učitelia oceniť a že to bol akurát takýto slávnostný deň. Po skončení oficiálnej časti programu mohli účastníci podujatia ďalej zotrvať v kruhu svojich učiteľských kolegov. Aj nasledujúce chvíle im spríjemnila cymbalová muzika pod lúžikom.